Začína sa športovec roka. Volejbalisti, kajakári, hádzanári, futbalisti. To je ľudí, čo? Tí všetci netrpezlivo očakávajú, kto sa stane športovcom roka. Sila, rýchlosť, bojovnosť, obratnosť, šikovnosť. Čo rozhodne? Nie je dôležité zúčastniť sa, ale vyhrať. Cezar, musíte ísť na Slovensko. Je to taká malá, veľmi malá krajina. Musíte tam ísť inak. Na športovca roka. Musím, nič nemusím, dajte mi s tým pokoj. Pôjdem, ale inak tá bude smotánka. Takto som rád, tu máte na cestu, viac nám nedali. Neviem, či mi to bude stačiť. Nebojte sa, to nie je euro, ale zlato. Ešte, že tak. Musím ich totiž presvedčiť, aby vyhral náš športovec. Chápeš? To práve trénuje. Pozrite, to je ten. Kto? No, ten. Áno, Žigmundus Balficus. Hej, Žigo, chceš byť športovec roka? Čo? Ja? Žigo! Robia mi masku. Nemôžem sa na Slovensku zjaviť takto. To je nápad, čo? Aha, áno, jasné. Mal by to byť niekto inteligentný, populárny a krásny ako vy. Marcin. Odchádzam na Slovensko. Dúfam, že tam stretnem Golonku. Zatiaľ spravte halušky. Ja prinesiem brinzu. Hej, Martika, neulievaj sa! Na Slovensku sa vám bude páčiť. Makajte! Tam majú vodné športy úspech. Poď si to skúsiť! Ave ja. Posledné správy hovoria, že Cezar Marcin je už za Viedňou. Anita Soul, Gabriela Gunčíková, Mirka Partlová, poprosím na scénu. Potrebujeme rozpáliť publikum. Body or a boy, make a big noise playing in the
Dámy a páni, povstaňte prosím. Cezar Marcin dorazil do Bratislavy. Ave Slovensko! Ave Cezar. Ave slečna. Ja začnem asi strašne nevhodne, ale vám sa postavil aj prezident. Áno? Všetci. Všetci. Je to úžasná krajina. Odkedy nevyhral Let's Dance, tak mu preplo, takže celý večer. Ave Cezara, tak? Cezar. Aká bola cesta? No takúto otázku by mi nepoložil ani slovenský športový novinár. Sorry. Reagujete trošku ako slovenský tréner. No. Tak, akú inú otázku by ste chceli? U nás by sme vás dali zožrať levom. Nejakú inú otázku mi dajte, dobre? Alebo napríklad predstavte mi konečne týchto tu. Spomínali ste zatiaľ len jedného. Tak ja neviem, Zora. Pekná. Jožko. Ešte krajší. Karol. Karola nepoznám. A pán prezident Ivan Gašparovič. Prezident, áno. Čiže niečo ako kolega. Určite. Ave Ivan. Ave. No tak ja neviem, predstavíte mi tých gladiátorov konečne, alebo čo? Myslíte športovcov, hej? No aj tých, áno. Ja by som si na to veľmi rada zavolala takú výpomoc, ak by ste mi, Cezar, dovolili. Podľa farby vašich vlasov usudzujem, že to bude potrebné. Inak ste vynikajúce publikum. Takéto reakcie boli zatiaľ vždy len domiešané v sitcomoch, ako vy reagujete. To je naživo, prisahám to. Lebo toto sú športovci. Toto sú športovci, gladiátori. My dnes dáme ešte aj mexickú vlnu, ja vám hovorím. Ja by som si tiež tlieskal. A vám takisto, slečna. Ďakujem. Krásna. Poďme na to. Krásna. Má nohy, dve, vidím. Tým som výnimočná. Chcete sa so mnou zladiť? Ukážte. Nemala som si ich včera oholiť, boli by sme zladení. No, kde sme to skončili? Že potrebujem výpomoc, takže rada by som si zavolala výpomoc. Tie vlasy sme spomínali, blondínka. No a bude to výpomoc veľmi podobného charakteru, čo sa týka farby vlasov. Dámy a páni, Janka Hospodárová. A Janka tu dnes večer nie je náhodou. Janka totiž bude už od zajtra moderátorkou športového spravodajstva na Markíze, na čo sa veľmi tešíme. Janka, tešíš sa aj z dnešného večera? Veľmi sa teším aj z dnešného večera, aj na zajtrajší večer. Stále sa tešíme, to je dôležité. Takže Janka bude vyhlasovať ocenených a nominovaných a všetko dôležité, takže asi by sme mohli, hádam, aj začať, No nie? poďme na to, šup. Máme tu kolektívne športy, tak Janka, nech sa páči. Dámy a páni, je tu teda čas na vyhlásenie najlepších 3 kolektívov v ankete OVB Športovec roka 2011. Na 3. mieste sa umiestnila hliadka 3K1 vodných slalomárok. Cenu prichádza prevziať Jana Dukátová, Elena Kaliská a tréner Peter Mráz.
Elena Kaliska, Jana Dukátová a Dana Manová-Beňušová na svetovom šampionáte v súťaži hliadok predviedli nielen výbornú výkonnosť v individuálnych súťažiach, ale aj veľmi dobrú súhru. Výsledkom bol zisk titulu Majsteriek sveta. Tretie miesto, kolektívne športy. Gratulujeme. Aj keď jedna z vás sa mi nezdá, ale tá sa Cezarovi páči najviac. Gratulujeme. Tretie miesto v kolektívnych športoch. Janka, poďme na druhé miesto. Na druhom mieste sa v ankete OVB Športovec roka 2011 umiestnili hádzanári Slovenska. Cenu prichádzajú prevziať reprezentanti Slovenskej republiky Miroslav Boletič a Andrej Petrov. Hádzanárom Slovenska síce úvod roka príliš nevyšiel, keď na svetovom šampionáte obsadili až 17. miesto, ale potom si výborne počínali v kvalifikácii majstrovstiev Európy 2012, keď si vybojovali priamy postup. V kvalifikácii dvakrát zdolali Izrael aj Čiernu Horu a vybojovali si zaslúžené víťazstvo s vysoko favorizovaným Švédskom. Spokojný. Hádzanári. Hádzanári, jasné. Vítaj. Vítaj. U vás je jasné, kto hádže kým? Kto chce kvety? Áno, nech sa páči. Aj to bolo jasné. Hádzanári Slovenska, blahoželáme. No, Myslíte, že spolu bývajú? Jeden má vázu, druhý kvety. chýba im tretí, kto má vodu. Áno. Humor. No, ale už mi povedz... Cezar, niekedy vyzeráte ako na rukavičke trošku. Poďme na prvé miesto, ale predtým, než sa dostaneme k prvému miestu, by som chcela upozorniť na to, že aj vy dnes večer hlasovali ste aj celý týždeň, pretože počas odovzdávania cien OVB Športovec roka 2011 nás zaujíma aj váš názor. SMS-ku posielate v tvare priezvisko športovca bez diakritiky. Neviem, čo to je, ale nech sa páči. Ani ja, ale rada vám to poviem. A túto SMS-ku pošlete na číslo 6664. A dnes večer sa dozvieme, kto sa aj vám najviac páčil. Takže môžeme ísť na prvé miesto v rámci kolektívnych športov. Nech sa páči na to prvé miesto, Janka snáď. Vás nezaujíma napríklad, kto to vyhral minulého roku? Minulý rok? No povedzte mi to, veľmi ma to zaujíma. Ako mne je to jedno. V Lani som tu nebol. No viete čo, tak minulého roku to vyhrali naši futbalisti na čele s trénerom Vladom Vajsom. S Vladom Vajsom? Áno. To je ten, ktorý na kolená položil náš AS Rím? Áno. To je ten, ktorý postúpil na majstrovstvá sveta a porazil tam našu taliansku skvadru Azzurru? Áno, ten. Toho by ste mali napichnúť na kôl. Nebojte sa. Čoskoro. Takže zaujímajú nás výsledky tohto ročné, kto je na prvom mieste v rámci kolektívnych športov. Janka? Tento rok na prvom Moment, mieste... brezna, stop. Potrebujem si odskočiť. Ako sa to tu robí? Tak nemohli by ste založiť kanalizáciu? Nie je to To vaša my sme úloha? už urobili, to vám tu treba? Vy máte ešte? Na Slovensku ešte nie. Nie. Tak poďme si vykopať jamu. Zatiaľ si dáme prestávku.